Bratislava okolo roku 1800. V tomto čase tu kolovali zlovestné príbehy o jaskyni ukrytej v lesoch Devínskej Kobily. Hovorilo sa, že tam pred rokmi zaživa pochovali ženu obvinenú z bosoráctva. Mladý kočiš Juraj Šulek, ktorý pravidelne vozil tovar medzi Viedňou a Bratislavou, cestou vždy prechádzal práve okolo tejto jaskyne. Vraj sa tam nikdy ani len nepozrel. No jedného zimného večera sa domov už nevrátil. Našli len jeho koč s otvorenými dverami a stopy v snehu, ktoré viedli k jaskyni, a tam sa končili. O týždeň neskôr si mladý chlapec krátil cestu lesom. Keď míňal tú istú jaskyňu, zbadal na zemi nehybné telo. Bol to Juraj. Ležal pokojne, bez zranení, ako by len spal. V ten istý deň vstúpila do kostola neznáma žena. Vošla do spovednice, posadila sa a tichým hlasom povedala: "Zabila som Juraja. Ale nebojte sa. Konečne budeme spolu. Navždy." Kňaz si utrel pot z čela a otvoril dvierka spovednice. No žena už nikde nebola.